dole nedáva. Ale Galamboš môže dať dole z Volenčanov a týmto pasom na Vačáča tak aj činí. Žilina odskakuje na rozdiel 2 gólov. A má prehľad o tom, čo sa v pásme deje. Všimol si Vačáša, dvihol hlavu a Filip pokračuje v strieľaní góloch po tom, čo som spomínal, že sa presadil aj v piatok v Nitre. Strieľa možno jeden z tých ľahších gólov, pretože Kantor sledoval, čo vymyslí Galamboš. Ale Peťo Galamboš, fakt klobúk dole, nie je veľa hráčov, čo by takto vyriešil. Máme stav 4-3 v prospech Slovana. Dá sa povedať, že stretnutie je naozaj viac než otvorené. Navyše hostia hneď v prvom striedaní vyrovnávajú skóre na 4-4. A góly má na konte 2. Tu sme videli to turánského nahodenie, no Andrisík nebol úplne presvedčivý. Určite to bol pokus, ktorý minimálne mohol vyraziť do rohu, ak nie ho prikryť. No a tak následne Džugan sa s ním príliš nepáral, vynikajúco, s veľkým prehľadom prihral na úplne odkrytého Mareka Viedenského. Rysy na Slovane remízujú 4-4. Blokovaný pokus, ktorý pozbiera práve Bodák. Lefevre na opačnej strane má práve Šoteka, Šotek, Lefevre. Teraz to popračenia zrýchli. Bodák vyvesil pavučinu a dáva na 2-1. Krásny pokus od Bodáka, všeobecne veľmi dobre zahratá presilovka. Akáto veľká zmena oproti tej prvej. Bodák mal pred sebou voľný priestor. Hoci bol Glosár celkom svižný pri tom presune, tak nemá absolútne žiadny nárok. Toto nepotrebuje žiadny komentár. Bodák 2-1.